Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán farár, vážené dámy, vážení páni. V mene zhotoviteľa spoločnosti Camprofit nesmernosťou byť tu na posvetení začiatku výstavby novej školy cirkevnej svätého Jozefa. A už len to, že ste dali taký pekný názov svätého Jozefa. Vieme, že pán Jozef vychovával aj pána Ježiša ako to dietka. Takže ja verím, že tieto deti ktoré budú mať novú školu u vás v Pezinku, tak budú vychované vo viere, láske a hodnotám a tým pádom pomôžeme rozvoju tejto komunity. My ako spoločnosť pristupujeme k tomuto dielu profesionálne, s nesmiernou pokorou, úctou a veríme, že nám aj s týmto požehnaním pomôžeme, aby sme tú stavbu dokončili. Za sebou máme už stovky až možno aj tisícky stavieb podobných, tak veľmi sa o svojich zamestnancov nebojím, ale verím, že pokora je nevyhnutná. Ďakujem pekne za slovo.